Solárne štúdio Ergoline. Príďte sa opáliť a dobiť energiu do moderného solárneho štúdia na ulici Janka Jesenského oproti pošte v Bánovciach nad Bebravou nad kaviarňou Centrál. Ponúkame opaľovanie v najluxusnejších modeloch horizontálnych a vertikálnych solárií značky Ergoline. Využite možnosť svetelnej terapie Beauty Angel, ktorá omladí vašu pokožku na prírodnej báze, stimuluje tvorbu kolagénu, elastínu a hyalurónu, vyhladzuje vrásky a jemné linky na tvári a dekolte, zjemňuje pory a celkovo zlepšuje pleť, ktorá pôsobí jasnejšie a zdravšie.